a budeme mať ten najkrajší a najväčší vianočný stromček. Pod vianočným stromčekom Sladké sny. nesmie chýbať láska. Babos, calma. Nechcem oslavovať. Ja áno. Ty si skutočne pekný chlapček. Šťastie, že sa nepodobáš na toho hlupáka, tvojho otca. Choď prestrieť stôl, o chvíľku príde môj strýko na večeru. A užite si romantické Vianoce Keď sa mi začínaš páčiť, tak odchádzaš. Si prekvapená, že som ťa chcel poboskať. Predstav si, že som veril, že aj ty to chceš. Damon, Že čo sme spolu prežili, niečo znamená.